So zábavou a plesaním sa tento rok rozlúčime trochu netradične. Pomaly si preto začnite pripravovať masky. Blíži sa fašiangový sprievod mestom. Po mimoriadne vydarenom lampiónovom sprievode prichádza ďalší. Mesto v spolupráci s folklórnym súborom Liptov tentokrát pre najmenších, ale aj širokú verejnosť pripravilo fašiangový sprievod v maskách. Fašiangové bursy majú hlavne v obciach obrovskú tradíciu a tu v Ružomberku sa folklórny súbor Liptov snažil zachovať túto tradíciu vo forme takej fašiangovej pochôdzky. Lenže my by sme boli radi, keby sa to nieže naťahovalo alebo nejako veľmi zveličovalo, ale keby z toho bola tradícia v takom zmysle, že ľudia sa zapoja. Nie len, že sa pozerajú na tie fašiangové zvyky, ale sami sú súčasťou toho sprievodu. V susednej Žiline sa toto podujatie nesie vo veľkom štýle. Festivalu plnému zábavy by sa postupne chcel priblížiť aj Ružomberok. Organizátori si dali za cieľ, aby sa v ďalších rokoch celá akcia ukončila fašiangovou zábavou. Prvé kroky urobili už teraz a sprievod okrem folklórneho súboru Liptov, detského súboru Liptáčik a všetkých zúčastnených doplní aj zástupcovia z prizvaných obcí. Prídu sa prezentovať bursovníci z Ludrovej, zo Štiavničky, z Komiatnej, z mestskej časti Černova a folklórneho súboru Lúčan. Verím, že sa nám podarí do budúcnosti pritiahnuť aj viaceré obce, lebo predsa len na Liptove máme úžasné, úžasné ľudové zvyky a bola by škoda, keby sme ich aj my tu v meste nejako nepokračovali alebo nenadväzovali na dne. Fašiangový sprievod je naplánovaný na piatok 17. februára. Všetko sa to začne o 3:30 pred budovou folklórneho súboru Liptov na Madačovej ulici. Celý sprievod sa poberie smerom do mesta, kde už pred hotelom Kultúra bude vyhrávať Supranka. Treba to chápať ako hudobnú pozvánku na toto podujatie. Pred hotelom Kultúra zároveň bude prvé fašiangové kolo. Potom druhé fašiangové kolo bude pred obchodným domom Adria. Po dvoch fašiangových kolách sa od jednoty sprievod poberie naspäť cez park Štefana Híroša do Liptovského múzea, kde sa celá akcia zakončí. A aby sme nezabudli na to najdôležitejšie, masky. Pri ich výbere alebo tvorbe sa fantázii žiadne medze nekladú. Masky nemusia byť folklórne, takže preoblečení môžete byť napríklad aj za rozprávkové postavičky. Počas celého sprievodu sa budú rozdávať fašiangové koláčiky a možno aj nejaká fašiangová frnžalica. Takže pozývam širokú verejnosť, aby sa nielen prišli pozrieť do ulic mesta v tento deň, ale veľmi by sme boli radi, keby sa aj zapojili do fašiangového sprievodu. A to buď v civilnom oblečení, alebo v maskách. Veľmi sa na všetkých tešíme.